ze hry One Block. Dneska sa pokúsim urobiť ďalší jak sa to volá, neviem jak sa to volá, svet, ako kopanie. No a vrhneme do kopania. Že sa nám nespadne žiadne monstrum. To bych bol nerad. No budeme kopať, ale ja miesto toho idem tu. Dobre, tu. Kde máme zlato? Botičky. Dobre. Toto si dáme tu hore. Toto náboj si dáme tu, toto dáme tu a šípy máme tu, kde? Tu. Ešte luk by mi trebal. Luk neviem vôbec, jak sa robí. Mohli by si mi pomôcť, jak sa robí luk? To bych bol fakt moc rád, že mi pomôžete, jak sa robí lat. Takže ja budu zatím kopať a to je Havko. Máme ďalšieho lidi, Havka. Kde máme kosti? Ešte si poukladám niektoré veci, napríklad lapis. Toto. Ešte jedno drevo, tu máme dreva. Posunieme sa tu, aby si blížil. Dobre, posuniem ho ešte tak lidi. Potom budeme poď, ešte tak, dobre. Ako? Juj. To rozkopal niekedy. To som rozkopnul. Napíšte mi do komentárov, kto má rád psíkov. Dobre, tu ošťaň. Dunčo. Trošku ťa posunúť. Takže sa tam bugol a Finko. Dobre, ešte. Dobre, tu ostaňte a my ideme ďalej težiť. Dvere mám tu na to, neviem na čo. Tak kompázer. Dobre. Wow, pán Meďový, čo je medveď, to ja neviem. Medveď nemám, bože, musím ísť tam, neviem, či mi ďalšie nespraví. Možno tu udelám také dvierka, také, aby mi nezabili. Poď, hop, ale nie, dýnoka. To sa postavím také dýnokedy. A o tom vyjdem stať lidi. Idem si tam kopať to. Toto.
Idem tam tú hlinu vykopať. Dáme to tu. Oj. Už musel dať deň ľudí, lebo to nejde. Chceme hrať. Toľko havkov máme. Už nám vyrastli havkovia, vidíte? To je ten náš maličký. Jaký veľký, či to sa mi iba zdá? Áno, vyrastol náš krasavec. Aha, to už nedá sa nakrmiť. Dobre, toto som tu nemusel dať, ale dobre. Ideme ďalej. Stone. Sorry lidi. Malo miesta mám, ale to nevám. Tam vyčistím. Mám to. Máme 4,5 stradíčka, takže nevím. Je to dobré. Drzewo. O Boże, no dobra, tak, to. Musím pozrieť, či mám taký botičky, to mám. Dobre, ešte jedno budem mať. Som našiel že skúďam bordel, hej, toto myslím ľudí. Neviem preziť trošku česky. Ty čo mám? Taký bordel prihadzujem. Alebo si posadím dačo napríklad, lebo mal by som mať asi vodu. Keď nájdem vodu, budem mať veci. Nemáme. Ešte tu by mala byť cestka na hlinu. Teraz na hlinu už veľa vecí nemám. Snítavaco, to nechcem. Dobre, dáme to tu. Možno si dám kreatív, ako všetko zničím. Lebo jak sa robí to ten, neviem, to ten box, neviem, jak sa robí, ani neviem, jak sa volá. Crafting table. Môžem to na ňom prisieť. Nie. Box. No, jak sa robia boxy? Super. Dobre, tak si to bude trošku ťažšie vyrobiť pre mňa. Ale toto je dva, neviem, skôr box. Neviem, jak sa to vytvára. Takže ma to nezaujíma. Ideme tu.
Dúfame, že ma to čo nehytne, lebo môžem prísť o život. Alebo vyničím to vojnočestvo. No. Uvidíme. O Bože. Bude krutý. Budem potrebovať. Dobre lidi, práve som to chcel žiť, že dúfame, že sa nám nestane nejaké monstrum, takže máme ho tu. Au, lidi, tohle nie je dobré. Čo nám drží toto líška? Neviem, čo nám drží toto líška, priznám sa. Dúfame, že ma nezačne hitovať. Nemám nič. Nie, sorry. Lidi, ja ho nezabijú. Krutý. Juj, zabudol. Dobre, toto nie je dobré. Padla srdička lidí. Dobre, ja musím ešte pokladám a dečo psíkom. Stavím dečo psíkom, tu takú maličku buďku. Zase tu bude veľká buďka. A pekná útulná. Bude také hliny a tak. Nie som pro, ale udělám to, takže no trochu nie som pro, priznám sa. Takže to som našiel na jednej stránce, čo som si stáhol. A tam som to našiel, tak som si to stáhol tú stránku, potom som si stiahol tú minihru, lebo som to videl od youtuberov. Ako nechcem tak povedať, že kopírujem, mne sa to zapáčilo, keď som to videl u napríklad Backstrix, Ment a tak dal. To videl u nich, nechal som okopírovať, ale sa mi to zapáčilo, som si to stiahol potom. Tak to. Dobre, a teraz to tu zničiť. Poď, havko. Jeden a ešte 3 havkov tam dáme lidi. Aby sme boli lepší otec. Paniček rovno. Lidi, napíšte, či to nie je trošku malé. Nechcem sa smiať veľmi psíkom mojim milovaným. Sú moje milované psíky, čo sú so mnou na tom. A medvedíky. Medvede. Ale sú to medvedíky. Ale nie, toto nepôjde. Toto nepôjde lidi, je to moc malý. Možno když to zväčší spredu, ale budem musieť zničiť toto. Takže bude to maličké, ale Au, lidi, teď jsem v háji, nemôžu ísť k jídlu, lebo jídlo je. Dobre, čo si dáme chleba? Budem musieť si. Dáme melóny. Fuj, víno medzi jedom nechcem mať nikdy. Mi stačí, to dobijem. To bolo vochop, ale môžu si spraviť to, čo chcem. Potom si tak okram. Dosadil to budem musieť zastávať cobblestonem. To nevyzeralo, že budem to odplaknúť, že to nie.
Moji milovníci budú mať budku takú. Ja vidím, neviem, že to jak bude, ale musia sa moji psíky spokojiť s tým, lebo viac to neviem udelať. No tak urobím takú veľkú budku. No, nepnič môjko. Dobre. Tak. Už nám tu chýbajú iba slepice, takže tie sú neposlúšne, takže či ja veľmi nemám, lebo ich zabíjam. Nechcem byť vrah, ale musím ich zabiť, lebo skôr chcú ujsť von, a keď ich pustím von, spadnú do vojnu, a potom nemám nič. Tak peknú postýlky vám nemôžem spraviť. Tak. Dobre. To je taký menší problém, že sa z toho nedostanem. Asi tu musím dať také dvierka urobiť. Ešte tak dvierka pre psíky dám. Tu dám, no. Nie, tu. Dobre. Tu je kobol. Jo, to nie je kobol, ale dobre. Cobblestone. Tu je jídlo, sú tam boty, to sú fuj, plesnivé jedlo. Potom dvierka. Dáme tu. Nech sa bude psíko držať viedli, to nie, ale tam im tu také dvierka, kde budú mať tak. No, nie sú to jak dvierka, ale dám tam tie dvierka, no, aby som to provinila. Keď budú mať tekvicu vyrezanú, už možno urobím mojim psíkom aj počkajte, mi to vypadlo. Mojim psíkom nechám si do pasce, ale ja budú musieť si udierať takisto místnosť. Tu dám si posteľ, keď budem mať. Musím nájsť pavučiny, koľko mám presne. Dobre. Ževené veci nie. Dám toto. To nie. Hashtag. Jak sa robí luk? To ja neviem, no aj ma to zajíma ma to, ale no vidíte lidi, dobre, máme tu vlnu, veľa, no budeme mať vlnu, takže jak ma to chceme robiť tak by to malo ísť, tak, nie tak, aby mi na 5-krát, takže tak. Dobre, teraz ideme toto, rýchlo si idem pre drevo, aby som si nepovedal. Dobre, takže posteľ sa robí, myslím si, že tak. 1, 2, sorry, lidi, tak. Dám tu. Toto je 1, 2. Tak, dobre. Robí sa tak. Dobre.
ale kde lahnúť, lebo je tu príšera na pobliž, asi nie je. Ja to si postielku dám ku mojim dunčíkom, tu. Lidí, čo bolo, sa nevím. Toto si zničím. To budem si dávať v noci, keby spal pripravím všetko neodbuchlo. Neodbuchne môj psíkov, to bych nebol rád. Dobre. Ja si tu dám toto zabradli. Také maličké veľmi. No, doktor, že sa mi tu vonku nedostanú. Že na príšera. Videli, môžeme povedať, jak sa robí luk. Je tu také styky, myslím. Styky. Potom napríklad asi toto. To nie je toto. Neviem. Dobre. Luk sa robí tak, to si musím zapamätať. Pre istotu si spravím 2. Skúša sa robí. Tu no nie je moc, takže toto ja neurobím. Pre istotu 2. To spravím. Budú tak blízko, Dodo, je to Dodo, lebo tak je to také divné. Redaktori. What? To je najlepšia čestka, čo som kdy dostal ľudí. To je najlepšia čestka. 13 ironu, 39 kostí a toto. Wow, dík moc. Magický. To je fakt super. Takže už budú to asi videjko pomaly zakončovať, takže dáme ešte takých 3 minútky. Dobre, a už budeme končiť, lebo už je to dosť dlho. Tak, dáme to. Pokračujeme ďalej. Jak som sa zlakol. Ja tu mám samé letní medvede.